Opäť vítajte po dlhom čase. Máme tu melón, červený melón. Charakteristika. Šťavnatá červená dužina vodového melóna chutí ako sladká voda. Preto si mnohí myslia, že je dobrý iba proti smedu a biologicky aktívnych látok v ňom veľa nie je. Omyl. Melóny obsahujú veľké množstvo vitamínov a minerálov. Tieto popínavé byliny pochádzajú z Afriky. Najlepšie sa im darí v teplom, ale nie pri horúcom podnebí. V súčasnosti sa pestujú napríklad v krajinách južnej a juhovýchodnej Európy, v Izraeli i v severnej Afrike. Na Slovensku ich poznáme aj z domácej produkcie v teplých vinohradníckych oblastiach. Rozlišujú sa dva základné druhy konzumných melónov, z ktorých každý má niekoľko odrôd. Po prvé žlté alebo cukrové melóny. A po druhé oveľa väčšie vodové melóny alebo dyne s červenou dužinou. Najrozšírenejšie sú vodové melóny. Účinné látky. Žltá respektíve červená dužina melóna obsahuje veľa karoténov, ktoré sa v metabolizme menia na vitamín A. Vitamín A je dôležitý pre správny prepis genetických informácií v bunkách a podporuje tiež z nich krvných kapilár, privádzajúcich k bunkám kyslík a živiny, a to má okrem iného za následok zvýšenie prekrvenia mozgu a zlepšenie jeho funkcií. Melóny majú nezvyčajne vysoký obsah pyridoxínu, vitamín B6. Pyridoxín hrá dôležitú úlohu pri chemickom rozklade a zúžitkovaní bielkovín v organizme. Melóny obsahujú veľmi veľa niacínu, vitamín PP podporujúci okysličovanie buniek, kyseliny listovej. Folacín stimulujúci rast, krvotvorbu a zdravé vlasy. Železa podporujúceho krvotvorbu a okysličovanie buniek a mangánu, stimulujúceho mozog a nervy, podporujúceho sexuálne funkcie a tvorbu vlasových pigmentov. A ja nemôžem jesť melón! V melónoch je vysoká koncentrácia vitamínu C, ktorý posilňuje obrany schopnosť organizmu, náladu a koncentráciu. Omládzovacia kúra s vitamínom A. Už 10 minút po zjedení melóna sa v črevách spúšťa zaujímavá reakcia. Žlčové soli a enzymy pretvárajú karotény na vitamín A. Nové molekuly sa rýchlo presúvajú cez črevnú stenu. Vnikajú do krvi a krvným obehom sa dostávajú do pečene a do buniek kostí, zubov, očí, pokožky, vlasov a nechtov. Molekuly vitamínu A intenzívne chránia sliznice organizmu pred voľnými radikálmi, vírusmi, baktériami a inými nebezpečenstvami. Význam vitamínu A spočíva aj v podpore rastu. Nákup. Vodné melóny sú v predaji najmä v lete. Občas sa objavia skoršie melóny z dovozu alebo tuzemské vypestované v skleníkoch. Sú veľké a zelené. Keď ich prekrojíme, objaví sa žiarivo červená dužina. Vychladený vodový melón je najlepší na uhasenie smedu. Dužina cukrových melónov je mekšia a kompaktnejšia. Chutí sladko a je žltej, oranžovej alebo zelenkastej farby. Na žltej až žltohnedej šupke je výrazný sieťový vzor. Samostatnou odrodou sú kantalupy s zebrovitou dužinou pomarančovej farby. Spracovanie. Melón prekrojíme a rozdelíme na kusy. Môžeme ho skladovať v chlade. Upozornenie. Netreba žiadne. No, napríklad, že není to pre cukrárkov. Čo nemajú cukor, no. Melóny proti smedu a pre zdravie. Príroda nám v podobe melónov dala veľký dar. Uhasia smed ako limonáda a sú sladké ako čokoládová tyčinka.
iba že sú oveľa zdravšie ako výrobky potravinárskeho priemyslu. V každom melóne sa skrýva kúsok našej letnej dovolenky. Nádherné stredomorské pláže Dalmácie, Sicílie, Kréty, Južného Španielska, Francúzskej riviery alebo Izraela. Najmä v lete nám konzumácia melónov nahradí užívanie syntetických preparátov s obsahom vitamínu C. Melóny sú navyše sladké, chutné, uhasia smäd a dávajú nám zdravie. Melóny môžeme vziať pre deti na uhasenie smedu na pláž alebo na kúpalisko. Melón, cukrový aj vodový účinne uhasia smäd a dodajú organizmu sviežosť a vitalitu. Predjedlo je dezert s nízkym obsahom kalórií. Ak chceme poosiť väčšiu spoločnosť, prekrojíme červený melón na polovice ako ananás, vydlabeme ho, dužinu pokrájame na kúsky a podávame v mise ako ovocný šalát. Pri kombinovaní melóna s inými druhmi ovocia sa fantázii medze nekladú. Ovocný šalát ozvláštnime čerstvými metovými lístkami. Melónové jadierka môžeme jesť oprážené ako oriešky. Žltý cukrový melón v Taliansku často ponúkajú k parmskej šunke ako predjedlo. Vynikajúcie aj k syrom alebo v ovocnom šaláte s inými druhmi ovocia. Liečivé účinky melónov vitalizujú a omladzujú. Podporujú zdravý rast vlasov, pleť, spevňujú kosti a zuby. Zlepšujú zúžitkovanie bielkovín. Stimulujú okysličovanie buniek, podporujú krvotvorbu, chránia sliznice celého organizmu. Aktivizujú pohlavné hormóny a zvyšujú libido. Recept na zdravie. Mixovaný nápoj s melónou. Prísady pre 4 osoby. 200 g dužiny cukrového melóna. 1/2 L vychladeného mlieka. 4 porcie vanilkovej zmrzliny. Postup. Dužinu pokrájame na kúsky a spolu s mliekom a vanilkovou zmrzlinou rozmixujeme. Nalejeme do pohárov a podávame so slamkou. Exotické odrody melónov. Exotické odrody melónov, napríklad kantalúpy, majú zaujímavý tvar i nezvyčajnú chuť. Sú menšie ako vodový melón. Malý melón prelomíme, odstraníme zrniečka a vzniknutý priestor zalejeme rybezlovou šťavou. Bodka. Takýto exotický dezert môže byť vyvrcholením akéhokoľvek menu a po dobrom jedle dodá organizmu sviežosť a vitalitu. Tak. To je všechno o melóne.